Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš pozdvihol oči k nebu a hovoril: Svätý Oče, zachovaj ich vo svojom mene, ktoré si Ty dal mne, aby boli jedno ako my. Kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v Tvojom mene, ktoré si mi dal. Ochránil som ich a nikto z nich sa nestratil, iba syn zatratenia, aby sa splnilo písmo. Ale teraz idem k Tebe a toto hovorím na svete, aby mali v sebe moju radosť a úplnú. Dal som im Tvoje slovo a svet ich znenávidel, lebo nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich pravdou. Tvoje slovo je pravda. Ako si Ty mňa poslal na svet, aj ja som ich poslal do sveta. A pre nich sa ja sám posväcujem, aby boli aj oni posvätení v pravde. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, chce to veľkú odvahu, aby sme mohli komentovať veľkňazskú modlitbu Pána Ježiša. Ježiš pozdvihnul ruky k nebesiam, zakláňa svoju hlavu a hovorí modlitbu, ktorá mocou Ducha Svätého bola vrezaná do mysle, do pamäte, do srdca evanjelistu svätého Jána. A my máme naozaj obrovskú perlu, z ktorej sa môžeme radovať. Vždy, keď si otvoríme 17. kapitolu Jánovho evanjelia a vstupujeme prostredníctvom pôsobenia Ducha Svätého, ktorý to oživuje, do večeradla s Ježišom, do slávenia Eucharistie, do slávenia vďaky vzdávania, spievania chválospevu, ale aj do večeradla, kde prichádza k odmietnutiu, kde prichádza syn, ktorý je synom zatratenia, lebo sám sa tak rozhodol. A jeho srdce bolo usvedčené z nesmiernej lásky, ktorú máme v Ježišovi, v Kristovi. Nikdy nič zlé Ježiš Judovi Iškariotovi, Judášovi neurobil. A predsa Judáš sa rozhodol, že chce vlastniť nejaké to pole v blízkosti Jeruzalema. Na to potreboval nejakých 30 strieborných. A tak predal Ježiša za nejaké pole, ktoré bolo polom krvi. Strašný obchod, ktorý urobil vo svojom živote. Vymeniť Ježiša za nejaké pole, za nejaký majetok. Kde to môže niekedy paradoxne dospieť v ľudskom živote. A častokrát kresťania 21. storočia sme schopní vymeniť Ježiša ešte za menej, ešte lacnejšie. Apoštol Pavol, ktorý zmenil Efes, a keď bude v slzách odchádzať, tak všetci mu budú v Duchu Svetom hovoriť to svedectvo. Už nikdy ťa neuvidíme, až keď prídeme do slávy neba. Posledný krát sme s tebou, preto ten pláč bol taký silný. Bol to ich duchovný otec. Bol ten, ktorý ich splodil pre Božie kráľovstvo. Keď tam prišiel a spýtal sa ich, ako je možné, že ešte ste neprijali Ducha Svätého. Náš veľký patron by nám dal po ušoch v 21. storočí na Slovensku, keď by prišiel a povedal by, nevidím medzi vami úctu k Duchu Svätému. Nevidím, že by ste hovorili v jazykoch a prorokovali, že by ste mali nové čerstvé zjavenia a Božej slávy, že by sa tu diali znamenia a zázraky v mene Ježiš. Poďme sem, aby som uložil na vás ruky a mohli ste prijať viac pomazania od Ducha Svätého, ktorého ste už prijali, ale ešte o jeho pôsobení, o jeho moci pochybujete. Aj dnes je to stále aktuálne. A keď bude odchádzať z Efezu, tak vidíme tie slzy a plač. A oni vedia, Duch Svätý to zjavil aj nám, že v Jeruzaleme ťa očakávajú, Pavol, súženie, odmietnutie, okovy, že budeš musieť aj vlastnou krvou potvrdiť evanjelium, ktoré hlásaš všade, kam prídeš. Tam, kde si bol kameňovaný, kde si bol bičovaný, že tam budeš musieť ísť do toho Ríma dokonca na tej lodi. Boh nie je prekvapený s tým, čo sa deje v živote tých, ktorí sú mu verní. Ale Boh píše tú cestu. A Pavol hovorí, je to Duch Svätý, ktorý ma spútal. Je to Duch Svätý, ktorý ma poslal ku vám do Efezu. A ten istý Duch ma posiela do Jeruzalema. Aby som svedčil aj v Jeruzaleme o radosnej správe, o Ježišovi Kristovi. Že my máme pásť Božie stádo, ktoré bolo získané nie pominuteľným striebrom alebo zlatom, ale krvou Bohočloveka, krvou Ježiša z Nazareta, krvou toho Ježiša, ktorý je Mesiáš a Kristus. To je moje evanjelium.
To je moja pravda a som za ňu ochotný priliať aj poslednú kvapku svojej krvi. Je to Duch Svätý, ktorého ja nezapriem. Je to Duch, ktorý mi to hovorí, že musím ísť a musím hlásať, že musím aj pre evanjelium Ježiša Krista čosi vytrpieť. To bolo to prvé, čo počul, keď mu z mŕtvych stály Ježiš poslal Ananiáša do ulice, ktorá sa volá Rovná, po tom, čo Pavol mal stretnutie so zmrtvých stálym a oslepol. A mu Ježiš hovorí tomu Ananiášovi, choď a povedz mu, že sa musí naučiť trpieť pre moje evanjelium. A my niekedy toto nemáme radi, že by sme toto mali urobiť, že by sme mali trpieť, že by sme mali plakať za stratených, že by sme mali priniesť obetu. Nejaký ten pôst, dnes sme počuli od Eleny Guery, ten deviatnik, tú modlitbu o tej sile. Kresťania musíme byť silní. My sme ponorení do Kristovej krvi. Ježiš sa za nás modlil a modlí aj dnes. Stále tá istá svätá omša, stále to isté večeradlo, stále ten istý Ježiš pripravený umyť prach, ktorý sa nalepil na tie naše životy a každý deň sa čosi nalepí, hoci to nechceme, ale žijeme vo svete, hoci nie sme zo sveta. A je ten zápas v našom živote. Príde nervozita, príde úzkosť, prídu strachy, príde hnev, príde zlova a mohli by sme pokračovať v jednotlivých oblastiach tých 7 hlavných hriechov, ktoré raz jeden zakvitne v našom živote, raz iný. Ale Ježiš je vždy verný svojej láske. On čistý, dokonalý. On nepovie Petrovi alebo tým 11, ktorí tam zostali, že modlil som sa za to, aby ste už nezrešili. Modlil sa za to, aby neochabla naša viera. Aby aj keď zakopneme, aby aj keď zlyháme, sme opäť pohliadli na Neho a povedali, Pane, tu sme pre Teba, nikam nechceme odísť. Chceme zostať s Tebou, chceme pracovať s Tebou, bojovať s Tebou, žiť s Tebou. Dnes aj po celú večnosť. Tak ako Pavol, tak ako Peter. Tí sa tiež pohádali medzi sebou. A Pavol ho prísne napomenul, pápeža. Žiadne maznanie sa, že ty máš bielu čiapku. Že nič také nebolo. My slúžime živému Kristovi. Pravda nás robí slobodnými. Pravda Božieho slova. Trošku sme rozprávali o Duchu Svetom, a o Duchu Svetom treba veľa rozprávať, že my môžeme odporovať pôsobeniu Ducha Svätého vo svojom živote. To prvé sme rozprávali, je to, že sme nepočuli poriadne o Duchu Svetom. A je to veľmi smutné, ale je to veľmi časté v živote nás, kresťanov. Zabúdame hovoriť o dôležitej osobe. Duch Svätý je osoba. On je Boh, ktorý cíti, Boh, ktorý hovorí, Boh, ktorý nás miluje, Boh, ktorého môžeme zarmútiť, keď mu nevenujeme dostatok pozornosti, času, je hoden kláňania a úcty. Patrí mu kult latrie, to, čo patrí Otcovi aj Synovi. To patrí aj Duchu Svätému. A máme mať vzťah s Duchom Svätým. Ale ak sme nepočuli o Duchu Svätom, ak ho nepozývame do svojho života, tak jeho pôsobenie v našom živote je veľmi maličké. Je také limitované. Je to taký plameň sviečky v nás. Je príliš slabé. Ale on prišiel v mohutnom vetre. On prišiel v hukote z neba na Turice. A prišiel v takom ohni, že aj na ich hlave žiarila fakla. To znamená, ich srdce bolo úplne pretavené ohňom Ducha Svätého. Bez Ducha Svätého nemôžeme absolútne nič urobiť. A preto ho potrebujeme volať do svojho života, pozývať ho do svojho života, otvárať mu svoju myseľ, otvárať mu svoje srdce, otvoriť mu svoje telo tým gestom tých rúk napríklad. Alebo zložené ruky, keď prosíme o Ducha Svätého, ťa potrebujeme, Duchu Svätý. My počítame s Tebou. Ty počítaš s nami a my počítame s Tebou. Ty si duch, ktorý hľadá telo, v ktorom bude prebývať. Ty si duch, ktorý hľadá jazyk, ktorý bude používať, aby bol uctievaný Otec a Syn. Aby cirkev mohla byť posvetená a premenená. To druhé je ten problém, že človek vo svojej takej racionalite, predovšetkým racionalita, je v tomto taký trošičku nebezpečný extrém, že človek povie, ja tomu úplne všetkému nerozumiem a tak sa nepodá pôsobeniu Ducha Svätého. Ale my nerozumieme ani ohňu a my nerozumieme ani vetru. To neznamená, že nevieme, ako pôsobí vietor, alebo ako pôsobí oheň, alebo aké sú jeho účinky. A niečo podobné je práve s Duchom Svätým. Keď ho zavoláme a mu povieme, chceme byť vedení Tebou, tak musíme povedať, sme pripravení hovoriť, čo nám Ty vnúkneš, aby sme hovorili. Keď nám povieš, aby sme sa za niekoho modlili, tak sa budeme modliť. My vieme, že nemáme dáke magnety vo svojich rukách pre uzdravovanie. Ale Ty si nám povedal, že Pavol vložil ruky a oni prijali dar Ducha Svätého. Ježiš nám hovorí, choďte, mažte ich olejom, vkladajte na nich ruky a modlite sa v mojom mene, aby boli uzdravení. A my potom píšeme 50 traktátov, že čo to znamená. Neznamená to nič iné, iba to, čo Ježiš povedal. A oni to urobili. Oni sú rybári. Na inom mieste im povie, hoďte sieť, hodia sieť. A je plná rýb. A potom im povie, choďte, pomážte tých chorých olejom a modlite sa za nich v mojom mene. A
budú uzdravení. A oni idú a urobia to. To znamená, poslušnosť Duchu Svätému znamená, ty hovoríš toto vo svojom slove, ty si autorom tohto slova, ty si Duch Svätý, autor Svätého písma. Nemôžeme porozumieť Božiemu slovu bez pôsobenia Ducha Svätého. Čítať to ako beletriu je úplne zbytočné. Príliš nenastane zmena v našom živote. Musíme čítať s pomocou Ducha Svätého Božie slovo. Vtedy to bude oživované. Vtedy nás to bude hriať, bude nás to páliť, bude nás to bolieť, budeme niekedy plakať a niekedy sa smiať. Pretože slovo je živé. To slovo nám dáva život, oživuje nás, transformuje, premieňa. Ten blok, ktorý môže byť, je práve v tom, že človek povie, videli sme prejavy Ducha Svätého a nám sa to príliš nepáči. Človek je pozvaný, aby tlieskal, aby splnil slová žalmu, aby bol podobný Dávidovi, aby bol podobný tým ženám, ktoré so slávnymi piesňami a tancami, s tými hrkalkami, s trianglami a s tými bubienkovými nástrojmi vyšli uctievať Boha. Či aj my, Slováci, takí racionálni ľudia s logickým, abstraktným, matematickým myslením, máme robiť také veci. A Duch Svätý povie, pozri sa do Božieho slova, čo Boh žiada od svojho ľudu. Si ochotný priniesť túto obetu pre Ježiša? Chceš mať oheň Ducha Svätého? A potom, áno, chceme mať ten oheň Ducha Svätého. Chceme hovoriť v nových jazykoch, chceme mať proroctvo, chceme mať zjavenie. Chceme, aby naše modlitby boli modlitbami, v ktorých vieme, že to nehovoríme kdesi do éteru, ale že to hovoríme o osobe Boha, ktorý nás miluje a ktorý rozlieva svoju večnú nemeniteľnú lásku v jadre našej bytosti dokonca. Nie iba po povrchu, ale v jadri nášho srdca prostredníctvom Ducha Svätého. A si ochotný teda položiť sa na oltár, položiť sa na kríž. Si ochotný povedať Bohu nahlas, príď a naplň moje srdce, môj život. Chcem vidieť Ježiša, chcem viac milovať Ježiša, chcem mu lepšie slúžiť a mať v tom potešenie, mať v tom radosť. Počujeme, spievajme s radostným hlasom Bohu. Vždy za každých okolností. Vtedy, keď to je ťažké. Pavol vo väzení, zbičovaný v tých Filipách. Sme to mali nedávno. Chváli Boha o polnoci, v zime, potkaný okolo neho, pribitý na múr. A on bude chváliť Boha. Vždy. Za každých okolností. Chvála je tá zbraň, ktorá otvára nebesia, ktorá nás vovádza pred trón Boha, ktorému sme odovzdali svoj život. Náš život nám už zrazu nepatrí. Sme obetným darom na kríži, na oltári. Tak ako položíme chlieb a víno, tak kladieme samozrejme svoj deň, svoj život, svoju budúcnosť. A hovoríme, tvoje slovo a tvoj duch. A to je to tretie, čo nám môže robiť problém. Človek videl niekoho, kto prorokoval, videl človeka, ktorý hovoril v nadprirodzenom dare jazykov a povie, ja tomu nerozumiem. A mnohým veciam nebudeme rozumieť. Nerozumieme, ako vznikol svet poriadne, nevieme porátať tie roky, nerozumieme správaniu sa niektorých živočíchov. Nie všetkému človek rozumie. Ale pokora nás učí, chceme rozumieť viacej. Ale nechajme, veď máme celú večnosť, aby sme porozumeli ešte viacej. To mať taký smet po poznaní je dobrá vec. Ale dať pozor, aby sme nepovedali, kým všetko nemám racionálne zdôvodnené, tak to nepríjmem. Boh chodil po vode. To tiež sa nedá porozumieť. Boh z 2 rybiek nasytil 5000 hladných mužov. Musíme ísť niekedy v týchto veciach trošičku ďalej. A to je tá dôvera. Dôvera, ktorá hovorí, náš Boh je Boh a my sme len ľudia. On je Boh a my sme ľudia. Musíme sa vedieť takto nastaviť. On je všemohúci, on je večný. On nie je malá oplátka, ktorú dnes idem prijať. Je to majestátny všemohúci Boh, okraj jeho rúcha naplňa nebesia a zem. A tento Boh sa mi dáva v tomto spôsobe, ako ponížený, slúžiaci. Ale je to Boh, ktorý prichádza v plnosti do môjho života. A ja chcem vstúpiť a byť v jeho živote. Je tu krásne slovo, zachovaj ich vo svojom mene. To znamená vo svojej osobe. Tak ako sme boli pokrstení, ten text hovorí vlastne doslovne, ja ťa krstím, ponáram do osoby Otca, do osoby Syna, do osoby Ducha Svätého. My sme tí, ktorí prebývame v Bohu, žijeme v Bohu, hýbeme sa v Bohu, hovoríme v Bohu. Nie, že nejaký veľký majestátny Boh sa stal takým maličkým, aby prišiel a prebýval kdesi v zákutí nášho srdca. Ale je tu aj ten druhý rozmer. My sa hýbeme v Bohu. Máme autoritu hovoriť k stvoreniu. Máme autoritu hovoriť k neveriacemu. Máme autoritu hovoriť k chorobe. Máme autoritu hovoriť k démonom a k samotnému diablovi, keď Duch Svätý sa nás zmocní a podrastie v nás pomazanie Ducha Svätého. My máme autoritu. Zachovaj ich, konzervuj ich, uchovaj ich, obleč ich do svojho mena, Oče. Ja som ich zachoval v tvojom mene. Sú ti verní. A teraz, ako máme byť uchovaní v Ježišovom mene? Prostredníctvom Ducha Svätého.
Prostredníctvom Ducha Svätého. Kto vidí teba, vidí Ježiša. Kto počuje teba, počuje Ježiša. Koho sa ty dotkneš, toho sa má dotknúť Ježiš cez teba. Lebo ty a Ježiš si jednou bytosťou. Aby sme boli jedno. A to sa robí. A deje jedine prostredníctvom Ducha Svätého. Je tak veľa plánov, ako priniesť vieru do života, či už vo farnosti, alebo vo svojej rodine, svojim deťom, svojmu manželovi, ženy niekedy. A dnes sa to otáča, dnes už väčšinou manžel chce priniesť vieru svojim ženám. Aj také sú rodiny, tak ako to bolo v židovstve v tom 1. storočí, že bolo to položené na muža. A sú rôzne tie aktivity a všetko možné. Všelijaké stretnutia, prednášky, kurzy, semináre. Nič nefunguje. Nič nefunguje. Aby prišiel dar viery do srdca človeka, je to dar viery. A môže to priniesť jediná osoba. A to je Duch Svätý. Nikto iný nevyvolá to, že do jadra ľudskej bytosti je rozliaté Božie svetlo, Božia pravda, Božia krása, Božia dobrota, Božia bázeň. Toto dokáže jedine Duch Svätý. Preto, ak chceme robiť veci bez Ducha Svätého, tak nebudú mať žiadny trvalý večný účinok. Nemôžu fungovať. Nemôžeme priniesť ovocie, ktoré je ovocím Krista, ak nie sme naliatí miazgou Krista, ktorou je osoba Ducha Svätého. A aby sme boli naliatí touto miazgou Ducha Svätého, je tu ten tretí bod. Už sme o ňom počuli, poznáme, že nechceme sa vysmievať z pôsobenia Ducha Svätého. Je nadprirodzené. A chceme oľutovať. Keď sme zarmutili Ducha Svätého vedome, tak častokrát to robia kresťania prostredníctvom toho, že si robia žarty z Božieho slova. Že prekrúcajú Božie slovo. Že nemilujú Božie slovo. Že nechcú žiť podľa Božieho slova. Že z požiadaviek Božieho slova si povedia 95% fajn, to príjmam. A týchto 5% to sa dnes už nežije. To je zastaralé. Duch Svätý v živote toho človeka má limitované pôsobenie. Veľmi, veľmi limitované. Kto uráža Božiu zjavenú pravdu, Božie slovo, uráža Krista. Kto uráža Krista, uráža Otca, ktorý ho poslal. A kto uráža Otca a Syna, tak nemá Ducha Svätého. Je to také jednoduché. Tam je tá jasná logika viery. Duch Svätý nemôže pôsobiť v človeku, ktorý pohrdá Božím slovom, ktorý sa netrasie pred Božím slovom, ktorý nechce žiť Božiu cestu. Na čomu je pokrm na cestu, keď nechce kráčať tou správnou cestou, ktorú nám Božie slovo ukazuje. Je nádherné prisľúbenie v Izaiášovi, neviem presne kapitolu, ale tam Boh hovorí cez Izaiáša. Prídeš o chrám, prídeš o obetu, prídeš o modlitbu, prídeš o kňazstvo, ale vec, moja zmluva medzi mojím ľudom a mnou ti zabezpečuje, že môj duch a moje slovo nikdy neodstúpia od teba. Duch Svätý a Božie slovo sú vždy spolu. Nie je možné jedno oddeliť od druhého. Nie je to možné. Čiže ak chceme rásť v Duchu Svätom, v živote s Duchom Svätým, učiť sa od Ducha Svätého, konať tak, ako koná Ježiš, musíme milovať Božie slovo, uctievať Božie slovo, nasledovať Božie slovo, nešpekulovať nad Božím slovom. Slovo hovorí toto. Je to pre nás špeciálne. Je to pre nás sveté. Či to tak cítime, či to tak necítime, či sa nám to páči, alebo nepáči. Ale Ty, Bože, si pánom nášho života. Pavol hovorí, ja už nežijem sám sebe. Ja nežijem sám sebe. Som sa pribil na kríž s Ježišom, aby som žil novým životom. Životom Božieho Syna. A ten nám ukazuje práve Boh, ktorý žiada od nás tieto veci, tieto skutočnosti. A my povieme, my to nevládzeme žiť. My to nevieme žiť. My sme na to niekedy takí slabí, keď dnes máme dar sily. Ale keď povieme, chceme to žiť, lebo to Ty, Otče, od nás žiadaš. Chceme byť druhým Ježišom na tejto zemi, lebo to je naše povolanie. Je nemeniteľné, je od večnosti. Byť obrazom podobou Boha znamená byť druhým Kristom na tejto zemi. Sami na to nemáme šancu byť pomazaní. My nemáme ľudský olej, ktorý spôsobí, že sme pomazaní k tomu, aby sme žili ako Kristus. Na to potrebujeme prijať pomazanie. Pomazanie, ktoré prináša Duch Svätý. A preto je to také jednoduché. Len povedať z hĺbky svojho srdca a niekedy aj svojimi ústami, svojim telom, gestami v našej modlitbe. Príď, Duchu Svätý, a urob z nás to, čím v skutočnosti máme byť. Amen.